19 zamestnancov, bývalých nezamestnaných, denne v sezóne pracuje na hrade Revište pri jeho opravách. Hrad za posledné roky prešiel mnohými zmenami a stabilizačnými prácami. Aj keď sporadicky bývajú na hrade brigády, bez týchto nezamestnaných by práce nepokročili. Celé to bolo možné vďaka projektom z dielne bývalej vlády pod vedením ministra Krajcera. A práve on aj s niekoľkými poslancami Národnej rady sa v stredu prišli pozrieť na pokračujúce práce na hrade. A nie len to. Obliekli si montérky a začali fyzicky pracovať. Ja som nevedel, že prídu dneska. Takže dobre sú. A ako pomáhajú, dobre? Dobre. Ide mi to od ruky. Akí sú títo páni poslanci pre vás pomocníci? Pomáhajú? Dobre? Ja myslím, že veľmi dobrí, že robia. No, spokojní sme. Teraz sme začali, tak zatím im to ide. Snažia sa tak ujde. Tak za hodinku. Či to páni, lebo bude držať. Ale tak veríte im? Verím. Keby som im tak tomu nepustím. Absolvoval som tak ako každé leto prehliadku viacerých hradov, kde beží ten môj projekt obnovy hradov s pomocou nezamestnaných. No a tu na Revišti sme sa rozhodli, že budeme priamo aj pracovať, murovať a pomáhať pri obnove. A prečo ste si vybrali práve murovanie? Pretože ako chalan som brigádoval veľa razy na stavbách, naozaj niekedy aj celé týždne počas leta, lebo to za socializmu bola taká najlepšia brigáda, poctivá, kde sa dalo najlepšie zarobiť. Čiže ja som veľa absolvoval murovačiek. No a boli obdobia, kedy som aj reálne už aj muroval. Čiže nielen tie pomocné práce, tak si to idem vyskúšať. Aj keď samozrejme toto je iná murovačka, náročnejšia, jednak sa nerobí s cementovou maltou a jednak s tými kameňmi samozrejme je to ťažšie ako s tehlami. Môžem vás na chvíľu vyrušiť? Ako vám to ide zatiaľ? Ale ja myslím, že celkom od ruky. Máme tu dobrú takú šéfovú, ktorá tú receptúru drží pod palcom, takže podľa jej príkazov. Ako často držíte lopatu v ruke alebo stojíte pri miešačke? Ročne, dajme tomu. No teraz pomenej, ale keď som vyrastal ako dieťa pod Tatrami a v rodine, keď sa vtedy stávali všetky rodinné domy svojpomocné, tak vtedy to bolo skoro každé prázdniny. Môžeme sa vás opýtať, ako vám ide práca? Od ruky a od nôh. Dobre. Ako často držíte fúrik? Nie často, ale vidíte, nič som nezabudol z toho, čo som sa za mladí naučil. Myslíte si, že takéto projekty pomáhajú hospodárstvu? Rozhodne. Myslím si, že toto je jeden fantastický projekt, ktorý rozbehol ešte Dano Krajcer ako minister kultúry. My sme sa mu snažili z našich rezortov pomôcť a rozbehli sme aj tento projekt s nezamestnanými, to znamená, že opravujeme hrady, pracujú na nich nezamestnaní a navyše to je platené z eurofondov. Podľa mňa to je jeden fantastický projekt, ktorý má všetkých 5P, ktoré potrebuje. Združenie na záchranu hradu Revište sa už 5 rokov snaží o jeho rekultiváciu alebo aj o odstraňovanie havarijných stavov. 4 roky vďaka sponzorom, samotnému projektu a hlavne financiám z Európskej únie sú badateľné výsledky. 19 zamestnanci a občasní brigádnici posunuli túto zrúcaninu so zákazom vstupu do kategórie zrúcanín, ktorú každoročne navštíví 1-krát viac ľudí ako v roku predchádzajúcom. Od dnes sa môžu aj poslanci, ktorí priložili ruku k dielu, započítať do týchto štatistík. Tak dnes je hlavne ide o to, aby pokračovali v domurovaní západnej hradby, prílomu západnej hradby. Verím tomu, že do 2 týždňov západná hradba bude komplet celá domurovaná. Plus pomáhajú hádzať do miešačky, to znamená robiť maltu, pripravovať kamene, pripravovať materiál pre murárov a takisto aj na severnej veži budú pomáhať s murovaním. A cieľom je, aby aspoň nejakých 20 cm do výšky tá hradba narastla. No a každý, kto má chuť, môže kedykoľvek aj mimo oficiálnych brigád priložiť ruku k dielu. Brigády na hrade Revište sú vždy dobrovoľnícke každý druhý týždeň. Najbližšia je teraz sobotu. To znamená, všetci dobrovoľníci môžu prísť a keď sa nám kdokoľvek ohlási nejaká organizovaná skupina alebo aj neorganizovaná skupina, tak môže sem prísť a môže brigádovať. To znamená, pokiaľ tu máme aj ľudí z úradu práce, ktorí nám tu murujú, tak kľudne sa kdokoľvek môže pridať aj počas pracovného týždňa.